Keby som sa tak raz ho mohla opýtať, bolo by toho asi veľmi veľa, na čo by som sa chcela pýtať. No poď, no skús to. Proste tancuj, užívaj si života. Já jsem byla ihan byla trošku být aluvena, ale vím, kdo má chytal strašně jeden autista úplně ještě. Ale... Môžem ti ukázať? No ja to chcem. Teraz si všimni typ tých drôtov. Vidíme? A čo kdybychom zajeli na tramvaj? Ja s babami by som si nevedel predstaviť život ani v rodine, lebo to je strašne veľká zodpovednosť, vieš? A aké máš telefónne číslo, to radšej sa ani nebudem pýtať. Radšej nie, lebo to sa hambím.